kamoško, to Palo Šerba je člověk. Ty kokot vyjebaný! MK z Dubnice, čo ti jebe. To je zase taky tak. No pojď. Ty jsi taký skurvisínský had vyjebaný. Ak chcete brát skiny rýchlo, jednoducho a hlavně bezpečně, využijte Sellior Skins. Radšej kliknúť na link v popise videa, prihlásiť sa cez Steam a vybrať skiny, ktoré chcete predať. Peniaze si môžete poslať na Revolut, PayPal, bankový účet a dokonca aj krypto. A keď použijete kód GHOST, dostanete 5% bonus. A tiež môžete získať až 5% navyše vďaka level systému. Stránka ponúka najlepšie ceny zo všetkých skin marketov. Díkes. Palo Šerba. To jsi jak spravil vůbec? Palo Šerba je člověk, který vyhrál protein. Gratulujem. Užijem si uhádol všetky obrázky. Neuhádol jsem všetky. Jeden bonusový, tak si připrav oči, protože tento bude rýchlo. No daj. Ty jsi taky lacný, kokotko. Plný, že blbeček. Však vypadáš fit. Na spaně. Jaké? Dream Hell sa to volá. Dream Hell? Vera, ako mám trošku nočné mory, ale ako spí sa dobré. Dream Hell, čo to je za jeblý názov? Ešte nejakí skrachovaní influenceri to začali predávať tu u nás, vo Santos. A promujú to všade, ty kokot. A ešte si kúpiš ten Prime, normálne drink, zapiješ to tým, kamaráde. Neviem, kombo, jak hovorím. Nikdy som tak nespal, ale snívajú sa ti totálne píčoviny. Počkaj, nemá Prime náhodou kofeín v sebe? To je také kontraproduktívne trošku, nie? Pred spaním. Má. Ten Dream Hell, chápeš? Asi Dream Hell zapiješ primičkom, taký kombo by si ani nepovedal, že vznikne a bóra. A to do ťa namotal na takúto pičovinu. Však jeden mladioch tu v meste. Hovorí si Cory, alebo sa volá Korčuk. Potom dojdeme na apartmán a ukážem ti, že čo. Pozor! Idiot! Ty kokot vyjebaný. Že ja preploči, čo? Kokot. Niečo robil na grille. Počkaj, čo? Jak na jakom grille, ty kokot? Si jeblý? Kde je grill, mi povedz. Že flirtoval s babou, ty dement! Koko, že niečo robil na grille. Normálne ma jeblo. Čo nám dal, kde sa postavte? Čau, re. Vyjebanci! Mňa nechytíte, vy svine! Ty vyjebanec! Ja som na tvojej strane, kurva! Vieš, čo bokem. Čo biješ? Čo mi biješ, kamoša, ty? Uklidne tá sa. Svina. Daj mu, daj mu. Dobre, dobre. Koľko tá bola dobrá, tá sadla. Pozor, Bruce! Do piče. V tých okulároch. Drž piču, ty maďarská kundo. Jediný, čo máš, je Fico a horký čupko more. Hory čupko more. To som si zaslúžil, ty kokotko. Hej, ma zjebať. Za nič, vlastne za pravdu. To je vaše auto? Idiot. To je tvoje auto, aha. Však parkuješ ako kokot, pozri, kde tá čiara biela, čo si jebnutý? Hej, ale parkujete oba dva tam, kde nemáte hlavne. Akože to je zákaz, najskôr som povedal. Tu je zákaz parkovať? Počkaj, toto je zákaz, to není parkovisko. Tak to jem do piče rovno. To by som ti radil asi preparkovať, aby si nedostal pokutu. Koľko to som neparkoval, čo ti jeme? A ešte ak na šéfa som dal. A ešte si hovorím, že ak som dal na šéfa medzi čiary. Ja potreboval odpovedať na tú otázku. No, jak bola tá otázka? 2 plus 2 krát 2. 6? Jo, správne, no. Vypočítal som, že máte nejakých 50 IQ. Dobre. Aha. To čo je, kurva? Čo ti? Ja do piče, nejak ma seklo. Koľko, nejak mi ako vyjebalo platničku. Skús ma zvinúť trochu. Pomôž mi, do piče, mi odejbe chrbát. Žiadny ban som ešte nemal na kiku za 8 mesiacov. A nadával tiež v kuse. Na Nemcov. Mal som pohodičke. N-wordov som už toľko dropol, že toho Černocha by ho normálne otočilo v hrobe, keby počul to kedlo. Ty pán. Sa mi zdá, že nikto ide dnútra. Hej, ty vyjebanec! Ty skurvený kokot, už si niečo vyber! Však to je do piče horší, jak ženská! Viedel sem, že si búzna! Ale a...
až takáto, že tu hrotíš outfit v GTA jak totální bukvice. Půl hodiny to tu vyberáš, že víš ti polovina ketu už boku, usnula. Tak jsem klaun, nejdřív tak intro hodinu čižmi, a půl, kde si jen huntil Sabi a Dona. A teraz tu vybíráš outfit jak Kuběnka, keď šel do klaše. Ty bůzno! Zkus je to, bělé, pozri. Bež, máš kondičku, pojď. Zober nás! Hej, ber nás! Jebe vám, kolik je tu do piče! Stej. Piče! To by bylo dobré. Skurvený policajt! Jebanec. To myslíte vážně, ne? Pane, jste v pořádku? Já jsem v pořádku, to... Takáto padávka mi nič nespraví. Ty kokos! Au! Tak jebe ti! Jste v pohode? Kokos, jste v pohode? Divné. Dobre, nič. Sa nedieje, preto... To je na baterky? Možná na ovládanie, jak sú tie RC autá, čiak sa volá. Oni ich robia už vo veľkom ich robia. Gripsy. Brúsi, pôjde? Jasné. Pála som poznal ináč jedného. Jakého? S Camely, chápeš? Jakého? Pálo sa volal, neviem, jak mal priezvisko. A predstav si, nemaj sa zapojil do Facebooku do súťaže. Normálne ho skemuj. Ale piču. Takže píral čo si a nikdy mu to neprišlo. Ojeb, ako. To je debil. Jak tomu mohol naletieť týmto reklamám jebnutým? Tie vita, res, vitamíny sa môžu kombinovať a choď do piči, ty pripič, lebo ti narovnám úsmev. Ahoj, Miško. Čau. Viem, že nemáš na mňa čas, no čakám na teba. Po streame na madraci, v pivnici, na to, aby si do mňa vrazil svoju klobásku. Celá som vlhká, iba z myšlienky na tvoj maličký penetrátor. Dúfam, že si roztrhneš moju panenskú blánku. Drž hubu. Jestli existuje nejaká sekuritka, jestli on nebo on nejaký neví. To je zaujímavé, skúsim. Neveřeknu vám to, proste. Rozmýšľam, že spravím, by som to mohol nazvať, že Kotlar Security. Môj tatko sa volal Kotlar, takže by som dal akože... Dobre, že? Bam.